No to takto to vyzerá, keď sa niekto ojebe gulašom. No, vidíš to? Krásne, žihlava. A čistiace prostriedky. Pur jar. Ty si dosť. Ráta ja. Daj ho. Dajte ma vojdu. Kde, hore? Je do poriadku. No čo mám, roztrhané nohavice, ešte musím vyzliezť aj tie slity. Zase si sa pošťal. Ševo, vieš striať na muziku, ale pritom pekná si ty svinia. No. Terč bol. Ešte máš jeden, hej? Len škoda, že tú placu dali vyššie, no. Ivanko už sa odušal posílať. Ale tá smradlava. Tá čistá ostala. To je môj človek. To je Ivanko. Jo. Ty si naša svinia. Nie, ale však podri, jak živý. No je, však on je celý Miro, deň postav živý. sa, Miro, postav sa. Postav sa. Či máš koľký? 7 guláš už ješ? Náhoda, že. Stále ťa vidím pri plnej miske. Miska kiska. A verím tomu, že Marian mal iba raz. Marian určite 2 razy nemal. Čo? Guláš. Mal som, teraz som to. Tak som sa neojebal, no. Lácko, dávaš to na poriadok? Je to tu všetko. Dobre. Aj zostane aj niečo na oplachnutie. Však misky si pooplachoval pekne. Dobre, Lácko. Je,